piatok 3. júla sa v obradnej sieni Mestského úradu uskutočnilo slávnostné prijatie študentov. To sa konalo pri príležitosti ukončenia štúdia poslucháčov Univerzity 3. veku na Prešovskej univerzite v Prešove v študijnom programe Fotografia. Bolo to 14 študentov, väčšinou z východného a stredného Slovenska. Bavili ich to veľmi. Ja som povedal, že nenaučím vás fotografovať, ale naučím vás dívať sa na svet. A v začiatku to bol pre nich taký šok, ale potom sme sa pochopili a išli sme na jednej vlne celé 2 roky. Univerzita 3. veku je zaujímavo vzdelávacia inštitúcia primárne orientovaná na seniorov, ale aj ľudí v preddôchodkovom veku. Učiť sa treba celý život a začať nie je nikdy neskoro, čoho sú dôkazom aj týchto 14 absolventov. Je to veľmi milé stretnutie dobrých ľudí, fotografov, ktorí rozumejú veci, ktorí fotografujú, a práve Univerzita 3. veku nás posúva trochu ďalej na vyššiu úroveň a je to pre nás úžasný zážitok. My sme sa naučili, ako povedal lektor, krásnu myšlienku na úvod. Páni, ja vás nenaučím fotografovať, ale ja sa vás naučím dívať. To metaforou povedal všetko. Lebo ak človek vidí, ako hovorí barliovský básnik Janko Nagajda, zastavíš čas a okom hľadaš krásu. Nahotou svetla vnikáš do tmy v nás. Čiže to poslanie a naplnenie tej univerzity sa neminulo účinku. A my sa snažíme byť stále deň čo deň lepší. Verím, že toto nie je záver, ale začiatok ďalších zdarných projektov.